Slavo Vlani len týždeň po svojich 18. narodeninách pozval na oslavu plnoletosti kamarátom na chatu za obcou Lúčka. Po polnoci ich viezol domov na požičanom aute bez technickej kontroly a s alkoholom v krvi. Do vozidla nastúpilo až 8 spolujazdcov, auto bolo preťažené o 170 kg. Oslávenec jeho riadenie nezvládol. Na mieste zahynuli dvaja študenti, tretí podľahol zraneniam v nemocnici. Jednoducho, nedal im šancu na život. Doteraz sme sa s tým nevyrovnali a asi sa s tým nikdy nevyrovnáme, pretože je to také ujma pre celú rodinu, že sa to nedá ani vyjadriť. Mladík si vinu priznal hneď po nehode, vyjadril ľútosť, rodinám sa ospravedlnil. Rovnako to urobila dnes na pojednávaní. Mladého študenta prišli podporiť i spolužiaci, reagovať odmietli, rovnako ako aj obvinený maturant, hovoril len jeho obhajca. Daná udalosť ho veľmi trápi, s tým, že nemal záujem ani odročovať pojednávanie, ani naťahovať súdne konanie. Prokurátorka žiadala pre obvineného 5 až 6 ročný nepodmienečný trest. Čin spáchal na viacerých osobách preto, že hrubo porušil predpisy o bezpečnosti dopravy. Samosudkyňa mu vymerala 6-ročný trest, rozsudok však nie je právoplatný. Obvinený si zobral lehotu na rozmyslenie. Musí skončiť do konca života, veľmi ma tu trápi. Je mi z toho schytky zle, ľutujem to. Trest by si mal odsediť v ústave s minimálnym stupňom stráženia. Diana Murdziková, RTVS.